Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, milí rodičia, kolegovia, učitelia, učiteľky, dievčatá a chlapci. Srdečne vás vítam na už 10. ročníku nášho tradičného podujatia Laborecká Open. Keď sme s ním pred 10 rokmi začínali, chceli sme vytvoriť podujatie, na ktorom by sa mohli zúčastniť aj rodičia, aj deti a spoločne si pripraviť príjemné chvíľky. Ja verím, že sa nám to podarilo, ale ideme ďalej. Dnes prvýkrát robíme Laboreckú Open v popoludnejších hodinách. Verím, že tento nový čas sa vám zapáči a že v tomto trende budeme pokračovať aj na budúce. Dnešný deň je o to vzácnejší tým, že je to Deň otcov. Pôvodne sme to tak vôbec neplánovali, ale som rád, že nám to vyšlo akurát na Deň otcov, kedy môžeme privítať vás, otcov našich detí, našich žiakov a spoločne vám zablahoželať k tomuto dňu. Verím, že sa k tomu pripoja aj všetci naši žiaci, alebo iné deti, ktoré si k nám našli cestu. A tí, ktorí svojim otcom priamo zablahoželať nemôžu, nech ju venujú aspoň tichú spomienku. Dnešné popoludnie bude plné rôznych atrakcií. Nechcem ich všetky vymenovávať, veď ich uvidíte sami. Možno len to najdôležitejšie. O pár minút sa začne hokejbalová exhibícia nášho hokejbalového družstva, hovorím nášho, lebo trénujú u nás a my ich považujeme za svojich, levíčatá, ktorých jednotlivé družstva, jednotlivé vekové kategórie dosiahli v tomto roku obrovské úspechy. Srdečne im za to blahoželám a teším sa na ich exhibíciu. Približne o 2:45 ich vystrieda futbalová exhibícia nášho mužstva, zloženého zo žiakov našej školy, a dobrovoľníkov, ktorí si budú chcieť zmerať s našimi chlapcami sily. To sa odohrá na multifunkčnom ihrisku. Vidíte, že po mojej ľavej ruke už sú v plnej permanencii dva koníky od Števa Barančíka, ktoré vám budú k dispozícii a samozrejme zdarma a budete sa môcť na nich povoziť. Ďalšia taká športovo-súťažná časť alebo sekcia nás čaká za hokejbalovým ihriskom, kde máme niekoľko sekcií, v ktorých si určite radi zmeráte svoje sily. No a taká oddychovo-relaxačná časť je za budovou telocvične. Už o chvíľku tam predvedú výcvik psíky z Eurocanis Humenné. Takže hneď vedľa je skakací hrad, ktorý si opäť budú môcť využiť najmä deti, dospelým to neodporúčam, vraj to má svoju nosnosť, takže samozrejme opäť zdarma. No a tak približne okolo 2:00 k nám prídu hasiči a predvedú nám svoju penovú show. Neviem, ako to bude vyzerať, bude to prekvapenie aj pre mňa, verím, že sa vám to bude páčiť. Takže, keď som na niečo zabudol, určite si to nájdete sami. Každý bude môcť minimálne do tej 16:00 stráviť popoludnie tak, ako bude chcieť. A keď ste si donesli deku a nejaké občerstvenie, za budovou telocvične máme dosť miesta, kde sa môžete rozložiť a hoci len tak relaxovať. Ešte raz vás všetkých srdečne zdravím, našich zo základnej školy Laborecká i tých, ktorí prijali naše pozvanie a sú tzv. Cespolní, to znamená buď navštevujú inú školu, alebo sú aj z iného mesta, z inej obce. My všetci vás tu srdečne vítame a prajeme, aby ste naše podujatie Laborecká Open, aby naplno, aby ste na nás v dobrom spomínali. Ja vám veľmi pekne ďakujem a teraz nech sa páči, každý nech robí to, čo sa mu najviac bude páčiť. Dovidenia.